Tak Marko, remíza s Petržalkou 0-0 doma, ako to hodnotíš? Tak hodnotím to veľmi pozitívne, lebo po prvých 2 kolách sme mali 0 bodov. Konečne sme sa chytili, i keď je to iba 1 bod, ale môžeme sa od toho dneska odraziť, lebo to bol dobrý tímový výkon podľa mňa, ale viem, že toto mužstvo má ešte oveľa naviac a iba toto nás povzbudí, tento bod, čo sme získali, a myslím si, že sme byli mužstvu, čo minulý rok hrálo obaráž na postup, vyrovnaným súperom. V niektorých fázach si myslím, že sme ich aj dosť zatlačili, že sme boli lepším, takže po zápasi škoda toho bodu, ale pred zápasom by sme ho brali všetkými 10. Najmä ten prvý polčas, tam sme mali asi 3 vyložené šance. Keby tam sme strelili gól, ja verím tomu, že by sme to uhrali. Jasné, futbal je o tomto, musíte využívať každú šancu, hlavne my také mužstvo, čo si nevytvoríme 10 šancí za polčas, ale i taký je futbal. Teraz máme trošku smolu v tej koncovke aj doma s Moravcami v Pohroni, ale verím, že to zlomíme a ako som hovoril už prvom, treba sa odraziť od tohto zápasu a ísť ďalej a verím, že to príde a prvé 3 body už budú ďalší víkend v Šamoríne. Ty si to tam odmakal v strede pola a aj v defenzíve. Naozaj dobré zákroky si tam mal. Bol to ťažký zápas pre teba? Jasné, bol to ťažký zápas, ale dneska sme fakt, hrali ako tým. Futbal je tímový šport a to sa potom na každého jednotlivca nalepí a keď hrajeme všetci dobre, tak potom aj vynikajú tí jednotlivci, takže bol to pre mňa určite ťažký zápas, ale hralo sa mi dobre. Si remíza s Petržalkou 0-0, ako to hodnotíš? No, tak jsem rád, že jsme konečně udrželi vzadu 0. To je výborná týmová práce, ale myslím si, že je škoda, že jsme vepředu nedali góla. Šance na to byly a kdyby mi někdo řekl, že budeme remizovat 0-0 před zápasem, tak bych tomu trošku nevěřil, ale jsem rád, že se tak stalo. Že bereme bod a jsme za to rádi. Ty si hral na trošku inej pozícii ako v predošlých zápasoch. Cítil si sa lepšie, ale na tom poste ako v útoku, alebo naopak nie? Já to tak nějak moc nevnímám. Kam mě trenér dá, tam já budu hrát a každý by si měl zvyknout na každý post. Lebo naozaj si to veľmi odmakal? Tak, už jsem dostal jak křeče v 80. minutě, ale když jsem viděl, že celý tým šlape, tak jsem si na to nemohl vykašlat a chtěl jsem to hrát až do konce a myslím, že se nám to podařilo, že jsme makali týmově. A čo hovoríš na to, že jsme remizovali proti Petržalke, favoritu na postup? Naozaj, tuto doma sa nebudú získavať body od superov, alebo super nebudú získavať body ľahko? Tak tu je těžký prostředí a já jsem v Petržalku už hrál hodně zápasů, ani jeden jsem neprohrál a jsem rád, že ta šňůra se posunula dále.